To bolí veľmi. To bolí. To bolí. Do nemocnice. Omeške tedy nejaká mačka strela strašne do nohy, ma to bolí. Do ruky mám strafilo. Aj ty si ma potom trafil aj do nohy. Nakoniec. Spavni sa na 6. A čo tam? To nie je úplne tam, ale... Daj si nechať a chod na spav. Sani, kto sa vytký? Poďme. Kde si? Kde si ty? Spavne. Daj si reset. Poďme. To bolí, to bolí. Prežijete to, pane Enopár. To bolí, to bolí, to bolí. Noha je ľahko zranená, ale ruka a iné veci ťažšie. Noha má iba tržné tvorenie. Točka, ja viem nejak chodiť divne. Ja zaspávam. Kde si? Na rentgenu X-ray. Poďme dneska. To ti ho na rentgen. Ježiši. Máte trofejnú ruku, nohu a pri srdci. Má noha. Ja nevlázem. A nie, sa dostaneš sem. To chruzecké A bože, odbehnem a zrazu zobraj ten doktor. Teda želá tu mi trafí ja do hlavy. Akože si nevedel, že ryby nemusia chodiť do nemocnice a ich to vie uzdraviť. Ryba si je chopnosti. Čo sa vám stalo? Ako je tá ruka, to ešte stále bolí, či nevieš podržať zbraň. Ale... Čo tu děláš? Ehle sa omráčim a preberieš sa ako v dnevnom väzení. Čekaj, rýchlo, rýchlo. Kde si? Aspoň uchránim byku. Rýchlo, jo, to tam nese. Rýchlo. Ako je to som dochla? Abojka, spraví sa na... Idem. Vieško, maj sa. No, tam väzenie, že akože... Tam ťa... Ja potrestám, že ako ja som bol fake kamoš. Ani trochu nedošlo. Ja som fake. Ale je doba si. Chcípne.
Dobre. Pripravím si tu veľké obranné lode. Poď, ja som to počul, že on je môj fake kamoš. Tak to si ja fakt nezas. Tak. A to zistím, že to bola iná mačka potom. Ja prídem jen skutočný. Budeme teraz úplne zmlátiť. Dokedy. Iba sa farba je takáto. Ako ja som pri tvojom pokoji a ty ma zabiješ. Koľko je dnu? Čo? Zlám do pokoja. Aj. Ty zmizol? Ja som sa od tvojho náhodou, ale ako ja som ako je teraz prídem skutočnosti. To si ty. Počkej, kto ja? Povedz. Aké to je pravé meno? To ja. Tá iná mačka, čo sa robila. To bola zlá. Počkej, má nejaké potvrdenie. Jak sa volám na YouTube? Na štúdiu mačka a ty kráľova. A tak dobre. To som ja. Ale niečo sa mi nepozná. Štúdio mačka. Daj. Uka. Kráľova. Ja si metáli. Fuj. Nie. La la la. Ako myslíš, že aj ja som fejkový. Len ja ťa akože s mečom ti odrežem ruku. Té ruky. Ty jeden. Počkaj. Ide nabjaviť tou prostú hlavu a... A ja sa bodnem do brucha. Jeden. Ako budem ja reálne, ja zabijem ho. Ale poď sem. To je reálne. Dobre. Ako je to jeho mŕtvola. Aha. Počkaj, sem sa ťa spýtať, Luky, niečo. Už vie, takže celú dobu ty jeden, ja ho nesnášam. To bol táto kosa mi sa ničí akože toto, priateľstvo. Áno, táto divá kosa. Luky, všetko máme rozstrielané, nemáme ani loď, nemáme sa jak dostať, takže toto by bolo všetko. Dajte odber a like, aby sme sa z tohto stola dostali a toto bude posledná časť. Dneska som tu bol ja, Kráľiba a Štúdio Mačka. Čaute.